Giti. Gita, ide ten skipe? Halo. No, fajne sa vidím, no tak reku, no čo mám nové, hej, tak ti poviem. No čo, no apríl je, vieš čo, inkasa som ti poplatila, dobre sa máme, no až deti mi chodia do školy. No a čo, Jozef, vieš čo, Jozef, to škoda hovoriť, Jozef ti stále pije, rozumieš, mámu, hovorím, Jozef, keď neprestaneš s tým, tak ja odídem, ti zostanú len oči, prepač, rozumieš ma? No a tak sme sa aj kúsok povadili, vieš, ako, ale tak máme sa dobre, dá sa povedať. No a čo, chystáme sa ti na dovolenku do Chorvátska, lebo však, vieš, ako, no to ten Jadran to ti je raj. Vieš, ako, no, lebo Jozef starý, nie, vieš, chodí ti na kamióne stále, že reku do Turecka. No, treba sa mi tam ísť zblázniť sa, nedaj Bože si tam do Turecka pôjdem, vieš, ako, čo, dá si človek bikiny, bomby tam budú vybuchovať, ja toto nemám zapotreby. My už do Chorvátska chodíme 20 rokov a ja som tam spokojná, vieš, chodíme do také dediny, tam máme takých známych, rodinných, no, takže tam ti chodíme. No a reku, vieš, ako, to ťa aj lepšie vyjde, lebo rozumieš, tam tie, v Turecku tie all exkluzívy, no treba ti mi to. Treba či mi netreba. Ja kúpim morkadely, spravím rezňou, narobím a pôjdeme do Chorvátska tam sa troška popalovať, troška si oddychnúť so známymi. Vieš, ako tam chodíme aj na také zábavy. No tam ti nám je dobre. Vieš, ako, no a tiež rozmýšľame, že čo s deťami robiť. Rozumieš? Ja ich nenechám týždeň sama doma, aby si tam, čo si tam drogovali, marihuanu si pod jazyk pichali a takéto veci, rozumieš ma? To ti mi netreba. No i tak. Takže dobre sa mám, no a čo nové, no nič, no v pohode, no v Portugalsku, no čo ti poviem, no tak je to tu také, chodím ti na pláž, tu prílivy, odlivy, rozumieš, ideš sa okúpať, ťa dobre, že nie do Ameriky odveje, no a tá čo tu mám robiť, tak nič, aj navarím si, idem na prechádzku, na kávu, vieš, ako nemajú ti tu ani Golden Gateky, ani ti človek si nemôže zafajčiť, vieš, ako takedy máš chuť takú zdravotnú si dať, keď si dám turka do skla, no ale nedá sa to. Není to tu bardzo dobre. No dobre, ahoj, Giti, drž sa, neviem, jak sa to tu vypína, ale držkaj sa, hej? Ahoj moja, čau.